Pekný deň, volám sa Dominika a založila som KAF Akadémii a KAF aktiváciu a dnes som dostala takú otázočku, ako alkohol a ako cigarety škodia. Tak by som vám rada o tom porozprávala v rámci kundalini aktivácií. Alkohol trošku potláča ten tok energie, ktorý sa snažíme vyvolať vo vašom teličku a rovnako to sa deje, keď veľa fajčíte cigariet. Nie je to o tom, že už nikdy v živote si nezapálite, nie je to o tom, že nikdy v živote už si nemôžete dať nejaký alkohol. Ja sama alkohol nepijem, tak sa mi to tak ťažšie posudzuje, ale nie je to o tom, že niekto by vám niečo chcel zakázať kvôli tomu, že to je zlé, to je nemorálne, ale je to kvôli tomu, že váš nervový systém práve tým alkoholom a práve tým fajčením, tým nikotínom sa oslabuje a je to ako keby ste boli veľmi unavení, potrebujete sa vyspať a dáte si veľmi silnú kávu. Tak pre váš nervový systém, keď máte kundalini aktiváciu, sa toto tiež udeje, keď si dáte alkohol alebo nejakú drogu alebo keď fajčíte, že ako keby zablokujete tej energie, aby mohla prenikať, rovnako ako keď si dáte tú kávu a zablokujete alebo nejaký energetiak a zablokujete tým nervovým dráham možnosť toho upokojenia sa, aby ste sa vyspali. Nikomu nehovorím, že niečo by malo, nemal. Sama som mala aktiváciu, po ktorej sme išli na vínko s partnerom a potom som cítila, že skôr mi to tak vyprchalo. Takže budem rada, keď sa aj vy podelíte o svoje skúsenosti a máte krásny deň.